Keď prahla duša vo mne, na Hospodina som sa rozpomenul a moja modlitba prenikla k Tebe do Tvojho svätého chrámu. Amen. Milí bratia a milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, prečítam Božie slovo z prvého listu apoštola Pavla Tesalonickým, 3. kapitola, 13. verš. A nech vám utvrdí srdcia, aby boli bez úhony v svetosti pred našim Bohom a Otcom, keď Pán Ježiš príde so všetkými svojimi svätými. Toľko je slov z písma svätého. Bratia a sestry Ježišovi Kristovi, v našom Pánovi a Spasiteľovi. Vypočuli ste si text z prvého listu apoštola Pavla Tesalonickým a spomínaný list začína prianím Božej milosti a pokoja a taktiež aj v jeho závere je želanie Božej milosti. Dovoľte, aby som aj ja vám zaželal Boží pokoj a milosť tu z nášho reformovaného kresťanského kostola v Michalovciach, kde nahrávame aj túto nedeľnú kázeň. Apoštol Pavol v liste Tesalonickým zdôrazňuje a podpisuje, že Pán Ježiš Kristus príde. Apoštol približuje príchod Pána Ježiša Krista a to, že náš život je prípravou na príchod Pána Ježiša. Apoštol uvádza, aby naše srdcia Pán Ježiš utvrdil v svetosti, aby boli bez úhony pred Bohom a Otcom, keď náš Pán Ježiš príde so všetkými svojimi svätými. Srdce ako symbol je nám dobre známe a každý živý tvor, človek, má srdce. Vieme, že srdce sa spomína aj v takom spoločenskom živote. Politici rozmýšľajú srdcom, Michalovce sú srdcom Zemplína, alebo aj niekdajší prezident Václav Havel, keď sa podpisoval, tak k svojmu podpisu pridal aj srdiečko. Bratia a sestry, srdce je iste veľmi dôležité a znamená našu sílu, ale aj našu krehkosť. Človek má svoje srdce a zároveň aj Biblia. Božie slovo má srdce. A za srdce Biblie sa považuje biblický text v Evanjeliu podľa Jána, ktorý nám hovorí, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. V Starom zákone sa srdce spomína viac ako 160 krát a v Novom zákone viac než 140 krát. Srdce, vieme, že je sval, je pumpa, je orgán, ktorý dnes už je možné aj vymeniť. Iste o svoje srdce sa staráme a viem, bratia a sestry, že mnohých z nás znepokojuje, čo sa deje okolo nás a vplýva to na náš život. Vstupuje to do nášho srdca. Mnohí majú vo svojom srdci kamene, balvany, ktoré môže odvaliť a odstrániť jedine Boh. A my veríme v Božiu pomoc, tak ako mali nádej aj
Tesalonický. A apoštol Pavol ich podporuje, aby vždy verili celým srdcom v Pána Ježiša Krista. Srdce znamená aj naše ja. A srdce je miesto, kde je naša viera. Spomínal som aj Starý zákon a podľa Starého zákona je múdrosť v srdci, nie v mysli človeka. Srdce viery nám môže utvrdiť Pán Ježiš Kristus, aby bolo bez úhony a v svetosti. Pán Ježiš teda pozná naše srdcia a hľadí do nich. Vidí celý náš život. Spomeniem aj biblické miesto, kde pokarhal svojich učeníkov, priamo tých, ktorí ho nasledovali, ktorí všetko opustili a vydali sa za svojím pánom, ale on videl aj ich nedostatky. A raz im povedal v Evanjeliu podľa Lukáša v 24. kapitole, v 25. verši: O nerozumný a lenivý srdcom veriť. Aj tieto slova, bratia a sestry, si môžeme privlastniť a môžeme uvažovať, či nestrácame horlivosť viery a či naše srdce nie je lenivé veriť. Vieme, že ak naše srdce je lenivé pracovať, tak máme na to lieky. Ale nestrácame aj horlivosť pre Pána Ježiša. A naše srdce nie je lenivé k viere. Ak to tak je, tak hľadajme pomoc u nášho Pána a Spasiteľa. Ak to tak nie je, tak radujme sa z toho. Ale isto všetci potrebujeme, aby sa naplnilo aj pri nás to apoštolské želanie, aby naše srdcia boli utvrdené, aby boli bez úhony pred Bohom a Otcom. Apoštol nás teda vedie k viere, lebo sme Božie deti a tu spomína Boha ako nášho Otca. A tak aj píše Pavol v 2. liste Korinským, 5. kapitole v 17. verši, že Božie deti majú nové srdcia. My sme teda dostali dar viery, ktorý je v nás, v našich srdciach. A tým sú naše srdcia nové, tým sme aj my takým novým stvorením, o ktorom hovorí Pán Ježiš Kristus. Majme teda srdcia bez úhony a v svetosti pred Bohom a Otcom, ale aj pred ľuďmi. Usilujme sa konať múdro, rozumne, bohabojne a blahoslavene, aby naše srdcia byli pre Pána Ježiša. Spomeniem aj biblickú pravdu, biblickú myšlienku, že blázon hovorí, že niet Boha, vo svojom srdci to má. A to je cesta, ktorej sa máme vyvarovať a do nášho srdca si nesmieme púšťať faloš a klamstvo tohto sveta. Ale naopak Božie slovo nás učí, že Pán Ježiš Kristus nás môže utvrdzovať v srdciach, vo viere. A to je Božia milosť, to je aj Božia požiadavka, to je Boží dar. Pán Ježiš príde, ako znie v našom biblickom verši, a príde so všetkými svojimi svätými. My očakávame príchod Pána Ježiša a tak aj máme žiť ako tí, ktorí očakávajú svojho Pána, ktorí sú horliví, ktorí túžia po svetosti.
Pripomeniem, že svätý znamená oddelený. Oddelení tí, ktorí sa oddeľujú od márnosti, ktorí sa oddeľujú od hriechu, od každého zla. A oddeľujú sa preto, lebo sa chcú pričleniť k Ježišovi, k svojmu Pánovi. A chcú mu patriť, chcú ho čakať, lebo Pán Ježiš príde. A apoštol Pavol tu v prvom liste Korinským aj o tom píše, o príchode Pána Ježiša, o dni jeho príchodu. A Pán príde ako zlodej v noci. Príde prekvapivo a príde isto. My nevieme, kedy to bude, ale vieme, že on, ten, ktorého čakáme, je náš Pán a Spasiteľ. A príde so všetkými svojimi svätými. Aj my máme sa posväcovať. A svätí sú tí, ktorí prináležia Ježišovi. Svätá je cirkev. Bratia a sestry, naše srdcia nech má v moci Pán Ježiš Kristus. A nech vstupuje do našich srdc, do našich životov, aby sme boli múdri. Grof Zinzendorf, ktorý sa obrátil k Ježišovi Kristovi a uveril v Neho, napísal nádhernú pieseň, kde aj my spievame srdce k srdcu bežte spolu, v srdci Pána spočinuť. Srdce viery je už také, že hľadá spoločenstvo, hľadá iné srdce, ktoré sa utvrdzuje v svetosti. V súčasnosti nemôžeme praktizovať naše spoločné bohoslúžby, nemôžeme sa zúčastňovať na spoločných zhromaždeniach. Ale aj tam, kde sme, bratia a sestry, sa utvrdzujme v srdci, upevňujme si vieru modlitbou, Božím slovom či domácou pobožnosťou. Utvrdzujme sa v tom, že Pán Ježiš príde a zjaví sa v sláve, ako nám to opisuje aj zjavenie Jánovo. Prosme, aby naše srdce bolo čisté, tak ako žalmista v 51. žalme v 12. verši. Stvor mi čisté srdce, ó Bože. To je Dávidová prosba. A my, bratia a sestry, v každom nepokoji, vo všetkom, čo nám vstupuje do srdca, sa obracajme k Pánovi. Tak nám radí aj apoštol Pavol, ktorý uveril v Ježiša. Naše srdcia nech sú utvrdzované, upevňované vo viere. A Pán Ježiš Kristus, ktorý príde, on príde k nám so všetkými svätými, aby nám dal odmenu a naše srdcia sa budú radovať. Amen. Pomodlíme sa. Milostivý Pane Ježišu Kriste, ďakujeme Ti za to, že Tvoja moc, svätá, dokonalá, nekonečná, aj nás utvrdzuje vo viere. Ďakujeme Ti, že môžeme čerpať z Tvojej prítomnosti a z Tvojej milosti. Prosíme, drahý Pane, aby si nás povzbudzoval, aby sme boli bez úhony, lebo Ty vidíš, čím všetkým je zanesený náš život. Vidíš, čím je zanesené naše srdce. Ty poznáš
naše zmyšľanie a vieš, čo máme v srdci, čo nás znepokojuje, aj čo nám prináša radosť. Prosíme ťa, Pane, aby si nás učil, že Ty si ten najprednejší a že Ty máš byť na hlavnom mieste nášho života. A od Teba sa má všetko odvíjať. A potom budeme svätí a oddelení pre Teba. Prosíme, drahý Pane, nech nezabúdame ani na to, že Ty prídeš, aby sme sa varovali čo najviac hriechu. A pokiaľ je to možné, aby sme my hľadali svätosť. Prosíme, drahý Pane, aby si bol milostivý nám, aj našim blížnym. Prosíme ťa o Tvoju pomoc pre všetkých znepokojených a nemocných. Prosíme ťa o Tvoju milosť pre tých, ktorým srdcia bijú v nepokoji a v starostiach. Ty nám prinášaj úľavu a podporuj nás v našom boji, v našom zápase proti hriechu, proti temnote tohto sveta. Drahý náš Pane, vypočuj našu modlitbu a láskavo sa skloň k všetkým nám. Požehnaj nám tento čas, ale aj celý náš život, ktorý tu máme vymeraný. Aby sme sa usilovali byť bez úhony. Aby sme sa usilovali hľadať Teba a vo všetkom ťa uprednostňovať. Prosíme, Svätý Pane, o Tvoju pomoc, o to, aby si nám Ty všetkým požehnal zo svojej výsosti, aby nás Tvoja láska aj teraz objala, aj napomínala, aj poučila, aj ochránila. Prosíme ťa, milostivý Pane, o pokoj vo dne v noci. Prosíme, aby si nás Ty strážil, aby si nás Ty všetkým previedol. Prosíme ťa, drahý Pane, vypočuj našu modlitbu a posväcuj naše srdcia, aby sme boli s Tebou vo všetkom a stále. Pre Tvoju svätú lásku nás vypočuj a učiň aj to, čo nosíme v tých svojich srdciach, lebo Ty to vidíš a Ty poznáš všetko naše prežívanie, celé naše prežívanie a všetko to, čo máme. Milostivý nám buď, Pane náš. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúšť nám viny naše, ako i my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obrať k vám svoju tvár a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.